A toto čo je? Ja som vedel, že to nebude len tak, tam je také badge a pakuj do tej... Ty kokos, to čo urobil s hlavou? Come on, ne, toto nebude normálne. On bude na 100% takú besnotu. I will be in room 2. No vieš čo, teba tu radšej nechceme, lebo ty dačo vyparákiš. Someone has started a ritual in room 3. To mi nehovorí, že tam je taká mŕtvola. Tak, toto není dobré. Ty kokos, error. Ja som vedel, že sa dačo udeje. Táto čo teraz máme urobiť s ním? The ritual in room 3 has been stopped. No ešte, že tu máme tu bab. Toto by sme kamaráde nedali. I will fix up the shutters and security cameras for you. Sa dobre oprav, ne? Patient recovering. Ale jak sa on uzdravuje? No ale keď sa uzdravíš, tak pakuj domov, my ťa tu nechceme. Tak dojdu ďalšie a čo potom? Don't look up. No super, ty kokos. A sme došli. Dobre, ja idem preč. Bye bye. Ja sa tu nebudem s týmto kašľať. Ne, ono ma to zežralo. Don't look up. Aha, už som pochopil, že prečo sa nemám kúkať hore.